Pokračovanie, druhá časť. Priblíženie problematiky výpočtu osobného GUA čísla. Osobné GUA číslo sa vypočítava na základe presného dátumu narodenia človeka. To jest hodiny, dňa, mesiaca a roka narodenia osoby, pre ktorú sa GUA číslo vypočítava. Takýto kompletný dátum narodenia určuje potom osobné rozloženie živlov človeka v 4 pilierov osudu bazy. To znamená, že v konkrétnom dátume narodenia sa zohľadňuje prítomnosť jednotlivých znamení zverokruhu z roku, mesiaca, dňa a hodiny narodenia. To sú pozemské vetvy a k ním prináležiace konkrétne živly aj s ich polaritou, to sú nebeské kmene. Na základe týchto údajov sa u konkrétnej osoby identifikuje presný pomer Yinu a Yangu a následne sa osobe priradí jej presné GUA číslo. Všetky tieto dosiahnuté hodnoty aj s výsledným GUA číslom sa vypočítavajú na základe lunárneho roka, jeho jednotlivých mesiacov, dní a hodín. V žiadnom prípade sa nesmú vypočítavať na základe solárneho roka, ako to niektorí feng shuisti praktikujú. Uvedomte si, že podľa solárneho cyklu roka, ktorý začína približne 4. až 5. februára, sa riadi čínsky poľnohospodársky kalendár a nie výpočty pre feng shui osôb, objektov alebo facingu. Prečo a z akého dôvodu? Lebo ako sme už spomínali, od tohoto pevného dátumu, teda začiatku solárneho roka, sa odvíja čínsky poľnohospodársky kalendár. Je to vlastne štatistický záznam o prejavoch a stabilite klimatických podmienok, ktoré sa najviac opakujú na severnej pologuli v určitej zemepisnej šírke a dĺžke od čias prvých roľníkov. Tento kalendár slúži na to, aby ľudia vedeli, čo asi môžu očakávať v tom ktorom období, v tej ktorej časti roka a podľa toho približne prispôsobili svoju činnosť. Preto sa v solárnom kalendári nachádzajú vymedzené obdobia, časové úseky, prelínajúce sa s jednotlivými kalendárnymi mesiacmi a v týchto vymedzených jednotlivých obdobiach sa nachádzajú informácie, texty ako napríklad veľký sneh, zimný slnovrat, mierna zima, krutá zima, začiatok jary, začiatok dažďov, prebudzanie hmyzu, ranná rovnodennosť, jasné a pestré počasie, klíčenie zrna a takto by sme mohli pokračovať ďalej. V našej kultúre sa to dá prirovnať k pranostikám. Tento kalendár je nepopierateľne veľmi dôležitý pre poľnohospodársku, stavebnú, ale i ďalšie činnosti. Ale zámerom bolo, aby ľudia nezomreli od hladu, aby vedeli, kedy majú siať, kedy vyháňať stáda na paše, prípadne si postaviť príbytok včas, aby v zime nezmrzli a tak ďalej. Samozrejme, tento kalendár bol zasa pre tú, ktorú činnosť opätovne spresňovaný lunárnymi fázami mesiaca. Niektorí feng shuisti, ktorí vraj používajú v úvodzovkách tradičné feng shui, sa tohoto pevného dátumu chytili a tvrdia, že feng shui osôb a objektov, to znamená výpočty GUA čísiel, ďalej jednoduchého a zložitého facingu a tak ďalej, sa riadia podľa tohoto pevného dátumu. No páni a dámy, tak to teda nie. Toto tvrdenie patrí bohužiaľ do sféry vážneho naturizmu a nie výpočtami a vedomosťami podloženými profesionálneho prístupu. Výnimku by ste mali iba leda, že by ste boli rastlina a keď je tomu tak používajte solárny kalendár, povie vám, kedy približne by ste mali vypučať, kedy dozrieť a kedy asi príde k oberačke. Ale naproti tomu, kedy vykopať základy, poorať, pokopať, zasadiť, pokosiť, popolievať, pozbierať, uskladniť, by bolo už asi problém.
lebo táto činnosť sa riadi jak podľa solárneho kalendára a jeho obdobiami, ale hlavne sa spresňuje a presne terminuje podľa znamení a lunárnych fází mesiaca. Lunárne fázy mesiaca totiž determinujú yin a yang, to znamená polaritu, a každá činnosť sa podľa tejto polarity vypočítava, a to jak pre systémy Feng Shui, osôb, domov, bytov, tak i pre poľnohospodársku alebo stavebnú činnosť, to jest úkon v správnom okamihu. Ale vráťme sa ku výpočtu GUA čísiel. GUA čísla sa určujú na základe systému, ktorý sa nazýva GUA systém. Poznáme ich niekoľko, ale o nich si povieme v nasledujúcom videu. Pokračovanie v nasledujúcom videu.